Ženy boli v mojom živote vždy veľmi dôležité. Betty, Marianne, Líza či Susan. Aha, všetkých tu mám na starej svadobnej fotografii. No a počkať, kto sa to vtedy vlastne žení? No je to možné? Však to som ja. Aha, sám seba by som mi nespoznal. Aký som len bol mladý a hlúpy. No počkaj. Akože mladý a hlúpy? Máš to trocha pomýlené. Nič nemám pomýlené, dobre si to pamätám. Bol som mladý a hlúpy a práve som sa oženil. No to máš teda riadne pomýlené, pretože keď som sa ženil, bol som už dávno váženým a rešpektovaným šerifom v našom mestečku Niagara City. Ale. Tak si to teda rozprávaj sám, keď to vieš lepšie. Samozrejme, že to viem lepšie. V mojom veku, no nie. Pamätám si to, ako by to bolo včera. Úrad šerifa je veľmi vážený, ale tak hocikomu ho nezveria. Ale ja, však vidíte sami, hrdinský, neodolateľný, svalnatý a robustný chlapák. Ale. Som ho dostal vidľu. Takmer na počkanie. A že to vtedy bola počerto nebezpečná robota. Pištolníci číhali za každým rohom, zlodeji dobytka krúžili okolo rančov a sobáční podvodníci... No ani nehovorím. Kto chcel prežiť a ešte k tomu ako šerif, to musel byť tvrdý chlap.